Žaba tučná ako bík. V malom rybníčku za dedinou žila zelená žaba. Zazrela raz tučného býka, ktorý sa tam prišiel napiť vody. Tak veľmi sa jej býk zapáčil, že sa mu hneď vyrovnať chcela. A tak sa namáha, rozťahuje, nafúkuje a pod chvíľou do vody na svoje sestričky volá. Sestričky, žabičky, už som taká veľká ako býk? Nie, ešte nie, nuž nafúknem sa ešte trošička. Nedbá na výstrahy, že žaba nie je býk a tak veľká byť nemôže. Nechce si priznať svoju malosť a tak sa ešte mocnejšie nadýchla a obrovské brucho nadula. Zrazu len prásk a bolo po nej. Ponaučenie. Svet je plný ľudí, čo nie sú oveľa múdrejší ako žaba.